Po dni strávenom na slnku môže byť vaša pokožka vystavená rôznym nepríjemným následkom. Olej po opaľovaní s červeným pomarančom je špeciálne navrhnutý na zmiernenie prejavov ako začervenanie, svrbenie a olupovanie. To je dôvod, prečo podporujeme začlenenie oleja po opaľovaní do vašej rutiny starostlivosti o pleť spolu s vysokokvalitnou ochranou pred slnkom. Tento prírodný olej je obohatený o vzácne prírodné zložky, ako sú baobab a červený pomaranč, ktoré spolupracujú na obnove pokožky a predĺžení krásneho opálenia. Pomáha bojovať proti známkam starnutia a obnovuje elasticitu pokožky. Olej je ideálny pre tých, ktorí chcú po slnení dodať pokožke potrebnú výživu, zmierniť podráždenie a udržať opálenie krásne a rovnomerné. Jeho príjemná citrusová vôňa zvyšuje komfort pri aplikácii a prispieva k celkovému pocitu pohody po dni strávenom na slnku. Olej obsahuje ľahké oleje, ktoré sa rýchlo strebávajú a nezanechávajú mastné zvyšky. Prenikajú do najhlbších vrstiev pokožky, hydratujú a vyživujú ju znútra. Aplikácia je jednoduchá. Po pobyte na slnku alebo návšteve solária nanieste dostatočné množstvo produktu na čistú pokožku, masírujte až do úplného vstrebania. Olej aplikujte po každom slnení, aby pokožku hydratoval a upokojil. Možno použiť aj na dennú hydratáciu. Na začervenanú alebo spálenú pokožku nanieste veľké množstvo produktu. Dôležité je však upozorniť, že tento produkt neobsahuje UV ochranu. Bez primeranej ochrany pred slnkom sa nevystavujte slnku. Produkt nie je fotosenzitívny. Po odskúšaní vzorky môžete siahnuť po väčšom 100 ml balení produktu.